Nové prírodné rezervácie pralesy Slovenska vznikli 1. decembra minulého roka. Ich cieľom je chrániť pralesy a pralesové zvyšky na území Slovenska najvyšším 5. stupňom ochrany. Medzi 76 lokalít sa dostal aj najvyšší vrch Handlovej Veľký Grič. Pre bežného turistu alebo pre obyčajného návštevníka by bolo dobre vedieť aspoň to, že čo je dovolené v takomto prostredí, akým spôsobom sa tam má správať. Takže je tam možný pohyb len po značkovanom chodníku alebo po lesnej ceste. Nesmú sa tam zbierať rastliny, nerasty ani poškodzovať samozrejme tieto nerasty. Nesmie sa tam rušiť pokoj, teda byť hlučný, čo bežne platí aj v lese. A takisto pokiaľ máme so sebou psa, ako domáce zviera teda, tak musí byť na vôdzke. Na Veľkom Griči však existuje viac než 20 letných aj zimných istených horolezeckých ciest a reťazový chodník. 5. stupeň ochrany bol prekážkou tieto cesty využívať. Preto sa stretli referent životného prostredia, stretli sa so štátnou ochranou prírody Ponitries a so ZK Prales a v podstate si povedali nejaké podmienky, za akých okolností budú žiadať výnimku z týchto zákazov, ktoré začali platiť v 5. stupni ochrany. K tomu sa pridali aj turisti z Prievidze a spoločne tak podali vlastne podnet na Krajský úrad v Trenčine. Pretože Krajský úrad v Trenčine je presne ten úrad, ktorý má na starosti udeľovať takéto výnimky. Okresný úrad Trenčín, odbor starostlivosti o životné prostredie, žiadosti o výnimku vyhovel a vydal oznámenie o vyhlásení vyhradeného miesta pre niektoré športové aktivity v prírodnej rezervácii pralesy Slovenska, lokalita Veľký Grič v katastrálnom území Handlová. Zrušil dva zákazy, a teda zákaz pohybovať sa mimo vyznačeného turistického alebo naučného chodníka za hranicami zastávaného územia obce a tiež zákaz vykonávania horolezeckého alebo skalolezeckého výstupu a inej súvisiacej športovej aktivity na skalách. Takže tieto dva zákazy už od 1. júna nebudú v platnosti. Turisti, ktorí prichádzajú do Handlovej, či už sú to handlovskí lesci alebo lesci z okolia a chcú využívať tieto trasy, môžu zísť vlastne zo značeného chodníka a využiť neznačkovanú trasu, aby sa dostali k týmto miestam. Ostatné zákazy platné v 5. stupni ochrany prírody sa nemenia.